Vo filme bol ukázaný len jeden z možných postupov pri práci s programom Dr. Altair. Každý terapeut si však môže zvoliť postup, ktorý mu najviac vyhovuje. Snažili sme sa vybrať také symptómy a taký postup, ktorý by zachytil maximum možností programu, aby ste získali čo najpodrobnejší prehľad o tom, ako vám môže byť program Dr. Altair nápomocný. Program je neustále vo vývoji, pravidelne ho doplňame o nové funkcie a vkladáme doň nové informácie. Dôkazom toho je aj fakt, že vo verzii 4 narastol informačný obsah oproti verzii 1 takmer 5-násobne. Všetko, čo je v programe Dr. Altair vložené, nie je výsledkom mojich pokusov a teórií, je to druhoročnou mravenčou prácou zozbierané množstvo informácií od významných osobností na poli celostnej medicíny, ich prehľadné roztriedenie, usporiadanie a vloženie do jedinečného počítačového programu, ktorý sa takto stáva skutočným pomocníkom terapeuta. Verím, že sa aj vy zaradíte k desiatkam lekárov a nelekárov, ktorým program Dr. Altair pomáha pri ich každodennej práci.